Baňa, hovorím to jak vojna. Kvôli tomu, že na každom kroku sa stretnete ako so prírodou, ako ju nejak prekabátiť, ako vy sú ústretí, aby človek zvíťazil na tou prírodou. Tam boli priame podmienky a praví ľudia, praví chlapi, pravda, tam, čo sme si povedali, to platilo. A každý poslúchal každého, takže sme sa rešpektovali a to sa mi páčilo, že to bolo také na rovinu všetko. Tam nebolo podvodu, nebolo klamstva. Ten, kto celý svoj produktívny život strávil v bane, tak to baníctvo sa stalo jeho srdečnou záležitosťou. Spolupatričnosť, sila kolektívu, úprimnosť. Tieto tri slová azda najviac charakterizujú baníkov ťažiacich z útrob zeme nerastné suroviny. Tieto tri slová charakterizujú aj hornonitrianskych baníkov. Práve ich náročná, ale spoločensky dôležitá práca v priebehu storočia menila agrárny charakter regiónu. Prispela k jeho spriemyselňovaniu, zaľudňovaniu, k hospodárskemu, kultúrnemu a spoločenskému vzostupu. Svedectvá o nálezoch hnedého uhlia a pokusoch dostať ho z hlbín zeme siahajú do stredoveku. S jeho cieľavedomou priemyselnou ťažbou sa však začalo až v roku 1909 v Handlovej. Počas druhej svetovej vojny boli handlovské uholné bane jedinou baňou na Slovensku s rozvinutou ťažbou uhlia. Začínalo sa s budovaním bane v Novákoch, z ktorej prvé uhlie vyšlo na povrch v júni 1940. So zvyšujúcimi sa nárokmi na dodávky elektriny pre priemysel v rozvíjajúcom sa hospodárstve Slovenska, k dvom uholným baniam v regióne pribudla začiatkom 60. rokov baňa Cigeľ. Spoločenský pohľad na energetiku sa menil a v histórii ťažby hnedého uhlia sa viackrát zvažoval jej definitívny koniec. Najvýraznejšie to bolo začiatkom 70. a neskôr v 90. rokoch minulého storočia. Až po vzniku samostatnej Slovenskej republiky hnedé uhlie ako jediná domáca energetická surovina zapadla do vyváženého energetického mixu a stala sa garantom bezpečnosti dodávok pre priemysel a stability energetickej sústavy na 3 desaťročia. Začiatkom 90. rokov, v čase privatizácie priemyslu, nad baníctvom visela hrozba atomizácie ťažobných prevádzok, ktorá v prípade viacerých spoločností, najmä rudných baní, viedla až k ich zániku. Pre banícku pospolitosť Hornej Nitry sa významným stal 20. máj 1996, kedy bola založená zamestnanecká akciová spoločnosť Hornonitrianske bane. Dokázala svoju spolupatričnosť a odvahu uchádzať sa o privatizáciu vtedajšieho štátneho podniku. Medzníkom je 1. júl 1996, kedy Fond národného majetku Slovenskej republiky založil akciovú spoločnosť Hornonitrianske bane Prievidza. Jej súčasťou sa stali ťažobné organizácie Baňa Handlová, Baňa Nováky, Baňa Cigeľ, odštepné závody Hlavná banská záchranná stanica a Banská mechanizácia a elektrifikácia. Zamestnanecká akciová spoločnosť svojimi podnikateľskými aktivitami plynulo nadviazala na svojich predchodcov a zároveň hľadala nové možnosti svojho uplatnenia sa v turbulentnom trhovom prostredí. Napriek tomu, že čelila ťažkým obdobiam reštrukturalizácie a transformácie, vždy bolo jej prioritou pružne reagovať na potreby energetiky, spoločenské dianie a efektívnosť podnikateľských činností. Za kolísku uholného baníctva sa považuje Baňa Handlová. Západouhorská kameňouholná účastinná spoločnosť z Budapešti tu začala práce na výstavbe bane a povrchových objektov začiatkom 20. storočia. Uhlie z podzemia najskôr vyvážali ťažné kone, neskôr ich nahradili lokomotívy. Problém s expedovaním uhlia bol vyriešený predĺžením železničnej trate Veľkej Bielice Prievidza do Handlovej. V tesnej blízkosti bane vyrástla prvá tepelná elektráreň na Slovensku, využívajúca na výrobu elektrickej energie fosílne palivo. Ja som mal tú čest byť členom jedného skvelého týmu na úseku banskej dopravy,
ktorému nebolo ľahostajné, ako ten úsek vyzerá, a mal snahu ten stav radikálne zmeniť. A dodneska ako veľmi, veľmi sústav a s vďakou spomínam na svojich kolegov technikov aj robotníkov, ktorí zmenili ten stav, ktorý bol označovaný za limitujúci faktor výrobného procesu pani Handlová. Robota bola dobrá. Ja som si ťažká, ale človek si zvykne na všetko. Mám som rád robotu. Vedel som si poradiť všetko, vedel som a pomôcť. V bani je to tak, že jeden druhý si musíte pomôcť a vážiť si. To baňa není ako vonku. Baňa sa mení z minútu na minútu alebo z hodiny na hodinu. Bolo nakreslený jeden baník, mal v ruke zbíjačku, takú koženú prilbu na hlave mal a hovorí, ja som baník, kto je viac. A mne sa ten baník, ten obrázok, tak nejak, neviem prečo, tak mi vošiel nejak pod kožu a hneď sa mi to zapáčilo. Skutočne zapáčilo a potom som začal uvažovať, že ja by som tuším toho baníka aj robil. Ako jedna z posledných ťažobných kapacít bane Handlová bolo v septembri 2013 slávnostne sprístupnené 12. pole. Aj po 104 rokoch prevádzky bane prinieslo sociálne istoty pre 600 baníckych rodín. Chcel by som vás požiadať o spustenie stenového porubu prvého na 12. úseku bane Handlová a uviezol do prevádzky. Sprístupnili sme 2,9 milióna tón zásob a predpokladáme, že životnosť tohto úseku bude najmenej 10 rokov. Posledných 800 tón uhlia bolo z úpravne Handlovskej bane vyexpedovaných 12. októbra 2021. Završilo sa tým 112-ročné obdobie priemyselnej ťažby uhlia, počas ktorého handlovskí baníci dodali energetike 83 miliónov tón uhlia. Druhou baňou v regióne, v ktorej po skončení vojny začala intenzívna investičná výstavba, boli novácke uholné bane s viacerými ťažobnými závodmi Mier, Lehota a Baňa Mládeže. V ich blízkosti bola v 50. rokoch vybudovaná elektráreň Nováky v Zemianskych Kostolianoch. Stabilné dodávky energie boli impulzom pre rozvoj ďalších odvetví priemyslu, chemického, potravinárskeho, obuvníckeho, nábytkárskeho. Ja som mal 15 rokov, aj voľaké mesiace, keď som začal robiť bani. No a tam som vydržal 40 rokov. A zo začiatku, no, boli sme mladí, veselí, spievali sme si, keď sme išli do roboty, autobuse a tak, ako učni, ako nábor. Ešte zakal som ja robil aj z učilišťa, keď som vyšiel, nás nikto nevodil za ruku. My sme robili všetko sami. Tak ono. Sa to bude zdať až neuveriteľné, ale za učňa som išiel 14-ročný. Došiel som do Novák, opýtal sa ma tam prvý človek, čo ma stretol, čím chcem byť. Povedal som baníkom, tak to sa mu strašne páčilo. Ale už potom prestali detské sny a začali vážne veci. Baňa vôbec nevyzerala tak, ako som si ju predstavoval. S ťažbou uhlia na nováckom ložisku sú spojené vyvolané investície, ktoré významom presahujú hranice regiónu. Najväčšou investíciou akciovej spoločnosti Hornonitrianske bane Prievidza bola otvárka 11. ťažobného úseku bane Nováky. Okrem miliónových zásob uhlia priniesla napríklad aj zmenu trasy železničnej trate medzi Košom a Novákmi a presmerovanie časti rieky Nitra do nového koryta. Tuto je nový sútok rieky Handlovka, nový sútok rieky Nitry. Odtiaľ to pôjde v spoločnom korite, ktoré je dimenzované na storočnú vodu a bude vtekať v mieste, kde sa momentálne zhruba asi nachádzame. Baňa Nováky sa stala poslednou ťažobnou prevádzkou, ktorá v roku 2023 dáva bodku za ťažbou uhlia na Hornej Nitre.
V období rokov 1940 až 2023 novácki baníci dodali pre potreby slovenskej energetiky viac ako 93 miliónov tón uhlia. S baňou Nováky a ťažbou uhlia na nováckom ložisku sú spojené aj udalosti, ktoré prekročili hranice okresu. Jednou z nich je unikátny a ojedinelý spôsob prevozu gotickej svätyne oddelenej od kostola svätého Andreja v Koši, ktorý nemohol zostať v poddolovanej časti obce. Ako pamiatka na ich pôsobenie tu na povrchu zostávajú Košsko-Novácké mokrade. Z hľadiska životného prostredia sú to najcennejšie biotopy v európskom meradle, vytvorené v dôsledku banskej činnosti. Predovšetkým sú to vtáky, ale sú tu aj iné druhy živočíchov, napríklad druhy európskeho významu, ako je bobor a vydra. Ďalej obojživelníky, napríklad spomeniem hrabavku škvarnitu, ktorá je tiež chránená. A najmä tie vtáky, každý rok sa zvyšuje počet vtákov, ktorý tu bol zistený. Teraz je to vyše 182, z toho je asi 70 hniezdiacich a ďalších 15 je asi pravdepodobne hniezdiacich. Predpokladáme, že časom, jak sa to ešte rozšíri a proste ustáli, tak ten počet druhov ešte bude stúpať. Tretia baňa v regióne pribudla v roku 1962, keď v dobývacom priestore Handlovských uholných baní spustili prevádzku bane Cigeľ. Patrila medzi najmodernejšie banské závody, kde sa začínalo s využívaním novej dobývacej a raziacej techniky. Tak to bolo tvorivé obdobie, ja poviem takto. My sme hľadali cesty, spôsoby, chodili sme po svete, kde čo je, a môžem povedať, že určitý čas sme sa dostali touto dobývacou metódou, teda dobývať hrubý sloj na jeden raz, alebo metódami nadstropu, medzistropu, na špicu toho európskeho. Ja som prišiel na to, že treba využiť možnosti banícke, teda podmienky, silu kolektívu, dobrú mechanizáciu, a vtedy sa robili rekordy. My sme si ohromne išli v ústretí, vážili sme si jeden druhého, nikomu nič nezávidel. Bol to kolektív, aký sa nedá zapnúť. V súlade so strategickými zámermi spoločnosti baňa Cigeľ ako prvá, symbolicky vo veku 55 rokov, odišla do baníckeho dôchodku v októbri 2017. Cigeľskí baníci dodali pre potreby elektrární, ale aj na zásobovanie slovenských domácností viac ako 61 miliónov tón uhlia. Také nostalgické, smutné, že vlastne táto baňa končí. Vlastne, kde som myslel, že som nastúpil som tu a myslel som, že vydržím až do dôchodku. Žiaľ Bohu, mi to nevydalo. Boli sme rýchlejší. Jediná banská prevádzka dobývajúca ložisko Kbely na západnom Slovensku bola verejnosti začiatkom 90. rokov známa ako Baňa Záhorie. V období privatizácie sa odčlenila od slovenských uholných baní a vydala sa vlastnou cestou. Na sklonku roka 2015 sa už ako Baňa Čári znovu stala súčasťou rodiny hornonitrianských baníkov. Pre zložité banskotechnické a geologické podmienky, nepriaznivo vplývajúce na bezpečnosť zamestnancov a prevádzky, bolo nutné po 7 rokoch prerušiť práce na ťažbe lignitu. Od roku 2016 tu baníci vyťažili 1,2 milióny tón uhlia. Hlboko pod zemou je príroda nevyspytateľná. Na baníkov číhalo pri práci veľa nástrah a nebezpečenstiev, ktoré ohrozovali ich zdravie a život. Vždy pri nich stáli ľudia ochotní pomôcť v núdzi a nasadiť pre nich svoje životy. Toto je základná filozofia organizovanej banskej záchrannej služby.
Jej vznik sa datuje od septembra 1917. Riadi sa ňou hlavná banská záchranná stanica, ktorá od apríla 1963 pôsobí v Prievidzi. V tej dobe, keď som sa teda rozhodoval, tak sme to všetci považovali doslova za česť, lebo za členov záchranného zboru vyberali skutočne najlepších ľudí z radov baníkov, mechanikov, elektrikárov a technikov. Ten pocit spolupatričnosti pri tých ťažkých situáciách, to sa nedá ničím nahradiť. To proste, to musí človek zažiť, musí to cítiť a keď vie, že má vedľa seba niekoho, keď ho mnoho razy ani nevidí, ale len cíti, že má tam niekoho, na koho sa môže 100% spoľahnúť a ten druhý vie presne to isté o tom prvom. A to bol asi ten najkrajší pocit, aký som ja zažil v tej dobe, keď som robil záchranára. Ja som si vždycky akože predstavoval také situácie a to vás v noci vytiahnu čem od druhej z domu, na dispečing vás zavezú a postavia vás rovno pred to. Tak som si vždycky určil také 3-4 body, aby som získal čas na to, aby som získal ďalšie informácie a mal čas na rozmyslenie. Aby som sa nepomýlil. Lebo keď sa hovorím pomýlite, tak to potom je už zle. Vonku ľudia, keď sme v reštaurácii, pohádame sa, niekedy sa chlapci pobijú, ale v tom momente, keď prídu do podzemia, to je jeden kolektív, áno, kde jeden drží za druhého. Proste kolektív, ktorý sa nedá roztrhnúť, narušiť. A práve táto sila sa využívala vždycky pri riešení tých najzložitejších situácií. Teda nech vidia na tú sekciu, ešte rozbehneme dopravníky. V predstavách laikov sa banícka profesia spája s ťažkou, fyzicky namáhavou manuálnou prácou. Tma, všade tma, zima. Čo si myslíš o tom povolaní? Vieš si predstaviť, čo robia? Kopú uhlie, chodia stále mašiny do bane. Aká je to práca podľa teba? Ťažká. Nosenie uhlia, váranie, krompáče ťažké. Faktom je, že celý objem ťažby hornonitrianských baní Prievidza pochádzal z komplexne mechanizovaných stenových porubov. O mohutné výstuže, dobývacie a raziace kombajny, ako aj o ďalšiu techniku, sa od roku 1982 staral strojársky odštepný závod Banská mechanizácia a elektrifikácia Nováky. Pri výrobno-opravárenských činnostiach nadviazal na skúsenosti strediska banskej strojnej výroby Bane Cigeľ. Nosnou činnosťou výrobného programu bola výroba a opravy banskej techniky. Prvý riaditeľ Ľudový Diančich spomína na svoj výber povolania. Vlastne sa do tejto funkcie, do ktorej som bol nominovaný, aby som sa ujal výstavby takého podniku, ktorý za mnou stojí, idem do toho znova. Ja som bojovník. S banskými výstužami sa strojári presadili aj v zahraničí. V rokoch 2007 až 2013 opakovane expedovali banské mechanizované výstuže do Turecka. V lani bolo 50 výstuží, tie sme ich exportovali ku koncu roku a ja verím, že ešte príde jedna zákazka, čiže budú 3 dokopy a je možné, že ešte príde 40 kusov výstuží v priebehu prvého kvartálu budúceho roka. Už od svojho vzniku akciová spoločnosť hľadala nové možnosti podnikania, aby s úbytkom uholných zásob diverzifikovala svoju činnosť a zároveň vytvárala nové pracovné príležitosti v regióne. Dôkazom sú stovky pracovných miest vytvorených mimo produktu uhlia. Strojársky závod kooperuje s domácimi a zahraničnými partnermi pri výrobe stavebných strojov a dopravných zariadení. Banskí záchranári poskytujú špeciálne práce v nedýchateľnom prostredí, vo výškach, hĺbkach a pod vodnou hladinou, pri likvidácii ekologických záťaží
a dozorovaní výstavby cestných tunelov. Treba brať do úvahy realitu, že stav baníctva na Slovensku je nejaký. To znamená, nemôžeme sa porovnávať so situáciou v rokoch 70. a 80., kedy bolo funkčných 40 organizácií. Je pár funkčných banských organizácií, máme 3 závodné banské záchranné stanice, máme 300 banských záchranárov. Čiže orientovať sa trochu aj na iný rezort, na pomoc priemyselným firmám, priemyselným fabrikám, pretože prostriedky, skúsenosti a personálne zázemie na to máme vynikajúce. V externých zákazkách sa dlhodobo uplatňujú mechanizmy úseku cestnej dopravy. Úsek železničnej dopravy sa zaradil medzi najmodernejšie železničné vlečky na Slovensku. Na počiatku viacerých zmysluplných projektov však bolo uhlie. Hornonitrianske bany Prievidza dokázali zhodnotiť potenciál podzemia, ktorý sa naskytol pri prieskume a ťažbe uhlia. Začiatkom 90. rokov rozbehli svetový unikát – pestovanie hlivy ústricovitej v opustených banských chodbách. V rámci prípravy novej ťažobnej kapacity pribudol projekt, využívajúci banskú vodu a geotermálny vrt, na vyhrievanie skleníkov na pestovanie paradajok v Agro GTV v Novákoch. Absolútne žiaden problém nemáme s odbytom, práve naopak, takže to svedčí o tom, že záujem o tej rajčiny asi je. Sa nám hlásia ďalší odberatelia, ktorých žiaľ musíme niektorých aj odmietať, ktorí majú väčšie požiadavky, ale tí, čo sú rádové do nejakých 1,5 tóny, do tóny, tak tých vybavujeme priebežne. V Európskej únii je originálom Agroribia Farma Handlová, ktorá v modernom závode dokáže zužitkovať tepelný potenciál vôd pohoria Vtáčnik na chov teplomilnej ryby sumčeka afrického. Na Slovensku nie je ešte taká populárna ako morské ryby, tak musíme hlavne vedieť ukázať tie plusy tej sladkovodnej rybičky, ktorú vlastne vieme dochovať. Sumček africký má veľmi príjemnú prírodzenú chuť. Nie je to taká abnormálne rybia chuť. Je to meso kompaktné, je pevnejšie, môžeme ho prirovnávať pomaly ku kuraciemu mesku. A tým, že tá chuť je taká neutrálna, tak dokáže prilákať aj tých ľudí, ktorí tie ryby moc neobľúbujú. Tá produkcia, ktorú sme predpokladali, zhruba v úrovni 1000 tón, v plnom rozsahu ešte nebola naplnená. Najviac, čo sa nám podarilo, bol rok 2019, kedy sme vyprodukovali 920 tón živých rýb. Cérska spoločnosť Ekosystémy sa úspešne presadila pri revízii železničných koľajových vozidiel, opravách nákladných vozňov a špeciálnych povrchových úpravách kovov. Výroba elektrickej energie a tepla je od roku 2000 v handlovskej energetike, ktorá sa stala priekopníkom vo výrobe tepla z biomasy. O bezpečnosť a ochranu majetku klientov sa od roku 2004 stará spoločnosť HBP Security. Ubytovacie, stravovacie a reštauračné služby, ale aj pekné zážitky pre zamestnancov a klientov dlhodobo poskytovali zariadenia spoločnosti Top Café a rekreačné stredisko Púšť v Prievidzi, Wellness Hotel Repiská v Demenovskej doline, Hotel Barbora vo Vyšnej Boci a Chata Horec na Remate. Hornonitrianske bane Prievidza dlhodobo podporujú región a sponzorujú rozvoj kultúry, školstva, vedy, vzdelávania a športu. Nemalé prostriedky darovali na nákup modernej diagnostickej techniky pre zdravotníctvo, na starostlivosť o postihnutých ľudí a nezaopatrené deti. Od roku 2004 plní toto poslanie nadácia bane pre zdravie, vzdelanie, kultúru a šport regiónu. Zabezpečila aj vybudovanie pamätníka obetiam pracovného tábora Nováky Laskár. Myslím, že to je veľmi pekné, že sme si to takto pripomenuli a vlastne, že si to takto pripomíname ako národ a že sa na to spomíname vlastne. A že sa snažíme niečo spraviť preto, aby to už nebolo. Pracovný tábor, v ktorom bolo internovaných naraz 1600 ľudí, z ktorých mnohí sa boli odvezení do koncentračných táborov a nikdy sa nevrátili, neexistoval žiaden pamätník. Thank you.
Banská spoločnosť spolu s mestom Handlová a Združením miest a obcí Hornej Nitry založili tradíciu regionálnych osláv Dňa baníkov. Pri tejto príležitosti bolo 30. augusta 2008 poprvýkrát udelené ocenenie plaketa za rozvoj baníctva na Hornej Nitre. Tri bane v regióne Hornej Nitry napísali kus slávnej, ale i smutnej histórie. Pri plnení pracovných povinností vyhasli životy viac ako 400 baníkov. Ich mená sú vyrité na pamätníku obetí banských nešťastí na Handlovskom cintoríne. Z úcty k baníkom, ktorí zahynuli pri výkone svojho povolania, je od roku 2011 v kalendári zapísaný 10. august, pamätný deň, Deň obetí banských nešťastí Slovenskej republiky. Reaguje na banské nešťastie, ku ktorému došlo 10. augusta 2009 v Bani Handlová, kedy pri výkone svojho povolania zahynulo 20 baníkov a záchranárov. Do povedomia verejnosti sa zapísal ako Deň bielých ruží. Za 32 rokov, čo som odrobil bani, tak som poznal väčšinu z nich. Chlapca má tiež záchranára, ktorý odrobil tiež bani. Takže pocity sú veľmi ťažké stále ešte. Je to čerstvé ešte. Pre zachovávanie baníckeho dedičstva Slovenské banské múzeum zriadilo v Handlovej expozíciu uholného baníctva. Veľkú časť exponátov darovali hornonitrianske bane. Od roku 2003 je návštevníkom regiónu k dispozícii nový produkt cestovného ruchu hornonitriansky banský skanzen na bani Cigeľ. Ponúka jedinečný zážitok spoznať autentické priestory bane a na chvíľu sa vžiť do banickej profesie. Rámec hlavnej podnikateľskej činnosti ťažby uhlia od roku 2005 určoval všeobecný hospodársky záujem na výrobu elektriny z domáceho uhlia. Pôvodne bol nastavený do roku 2030, aby vytváral podmienky regulácie v elektrizačnej sústave, zaisťoval čiastočnú domácu energetickú sebestačnosť a znižoval vysokú závislosť od dovozu drahých energetických surovín. Som tu 21 rokov, takže živím svoju rodinu. Takže tiež asi mi není jedno. Mám už svoje zázemie tu a nerad by som niekde začínal úplne od znova. Najzávažnejšia otázka je otázka, dokedy bane pôjdu. Otázka, ako to pôjde všetko. No. Ľudia sa boja o robotu. Je to, není to pár ľudí, je to veľa ľudí. Nesie sa to spoločnosťou. Není to už len vec nášho štátu, ide to aj z Bruselu proste. Jednoducho, kde koho stretnete, tak proste Ľudia dostali v podstate to banictvo tak trošku na výsmech a my sme boli radi, keby sa to trošku tak inak bralo. Myslím si, že si zaslúžime trošku, aby mali aj tí politici, ale aj tá spoločnosť trošku tak úctu k nám. Slovenská vláda sa prihlásila k európskym klimatickým cieľom a v decembri 2018 prijala uznesenie o ukončení podpory pre domáce uhlie najneskôr do konca roka 2023, čím bol vyhlásený útlmový program pre baníctvo. O rok neskôr bol schválený akčný plán transformácie Hornej Nitry, ktorým sa má región pripraviť na hospodársku budúcnosť bez uhlia. 114-ročnú históriu priemyselnej ťažby uhlia na Hornej Nitre ukončí posledná vyťažená tona uhlia z Nováckej bane. Nikto z nás, kto túto prácu nevykonával, nedokáže naplno odpovedať na to, kto je ten baník. Ja si myslím, že naplno precítiť nielen prácu, ale aj odkaz tohto povolania dokážu tí, ktorí vlastne svoj život zasvetili tomuto náročnému povolaniu bane, tí, ktorí pocítili jej silu, a takisto tí, ktorí vlastne mali kolegov, kamarátov, baníkov a zažili tú pravú banickú súdržnosť, zodpovednosť, pracovitosť. Kamaráti, kamaráti, dole spárajme. Kamaráti, kamaráti, nič sa nebojme. Nositeľmi banických tradícií pre ďalšie generácie budú v našom regióne tri banícke spolky. Ich členovia sa hrdohlásia k banickému remeslu. K
povolaniu, za ktorým treba vidieť milióny hodín práce v podzemí, množstvo životných príbehov, očakávaní, radostí i sklamaní, žiaľ i stratu toho najcennejšieho. Povolaniu, ktoré sa pre mnohých stalo celoživotným poslaním. Pôsobenie akciovej spoločnosti Hornonitrianske bane Prievidza v regióne rokom 2023 nekončí. Svoju budúcnosť vidí v zelených projektoch, strojárskej výrobe či výrobe tepla z obnoviteľných zdrojov energie. To už však bude iný príbeh. Zaželajme mu, aby pretrval rovnako dlho a bol minimálne taký úspešný ako ten banícky.